Takže čaute, je tu Bananov P a tu 7. part zo Shakes and Fidget. Sme na svete 3, kde máme nášho Myšáka 1, level 171. Klikneme si hospodu. Dnes som tu už hral. Toto môžeme hodiť do vecka, tam som ešte asi nehádzal. Predáme to. Ideme na podzemie. Dal som ináč dosť podzemí, lebo týždeň nebolo video. Nemal som na to čas a mal som pokazaný mikrofón. Dal som 2 podzemka za kamerou. Ešte si skúsim nejakú arenku. Slávek 1. Ako nič. Sice bol väčší level, ale my sme lepší. Ideme na svet 8, kde je náš Achilles. Toho spodu si odklikneme, to môžeme predať. No, potom to predám, ide do cechu. Potom vám ukážem. Tu niekto píše. Pozvem nejak, čakať. Kamarát chcel, aby som ho pozval. Tak to hneď urobím. Mám tu Epic na 3 staty, bohužiaľ je za 15 húb, ktoré ja nemám. A druhá novinka, že aj tu máme Epic, ale ten je úplne na hovno. Takže si nič nestratím, skúsime podzemie. Bohužiaľ som tu nedal žiadne podzemko. Tak nič. Keby som mal takého kúzelníka, tak by sa na to dalo pozerať, ale boha má variora, tak nie. A ešte skúsim arénu. Neviem, na Katasa. Má Epic zbraň. Nevadí. Nemám zviera, potom si to predložím. Ideme na svet 14. Čo je môj nový účet. No, nie je nový, ale som s tým netočil. Je to Attila. Mám tu, to si nahám do veže. Zrovna cech. No, ten je na nič. Takže to som už pozrel. Ideme do arény, potom pôjdeme do podzemia. Klikáte. To je nejaký nič. Skúsime smrtku, ktorú nedáme, samozrejme, to je ešte na dlho. Dajme si hospodu. A ideme hneď na svet 13, kde je náš Achilles. Už je level 58. Je celkom dosť skoro kompletné. To som pozeral. Skúsime si arenku proti Dovnej 95. Teraz sme nedali, bol to ochop. Stále som nedal túto pekelnú bytosť. Tak. Ešte skúsim jednu hubu, že ste to vy. Jo! Dáme pani, dali sme. Máme Epic na 3 staty. Je celkom dobrý. Proti týmto, ako môžete vidieť. Good. Dokončili sme asi. Takže dáme si hospodu, super, dali sme. Mohli by už padnúť črepy nejaké. To dáme si čakať. Toto. Ideme na svet 21. Odklikneme hospodu. Zrejme, čo je nové v cechu. Asi nič. Čakaj, ja som takedy ešte... No, ja som ešte nedaroval. Tak darujem, čo ja viem. 7000. Neviem písať, alebo čo. No. Čo som? No. Bože. No. Mám aké nešťastie dnes. Tu je nejaký útok.
Skúsime podzemie. Poď. Tu by sme mohli skúsiť zlého banditu. Ktorého sme nedali. Dáme si taký quest. Ideme na svet 17, kde to je dnes vytvorený účet. To som si vytvoril s kamarát. No, akože on má vlastný účet, ale je to stejný svet. Môžem ho, neviem, či si pamätám meno, ale môžem vám ho ukázať. Či není náhodou niekde tu. Možno. Tak. Počkať, neviem, či Romačiak. No, to asi není on, inak sa volá. No a podzemie bohužiaľ nemáme. Skúsime si arénu. Skôr sme dali. Dáme si nejakú hospodu. Čakajte, toto bolo za 216, toto je 140. Tuto. Týmto dnešný diel ukončím. Bolo to také trošku nudnejšie, ale dali sme jedno podzemie. Ak sa vám video páčilo, dajte odber a like, ak nie, tak dajte dislike a čaute.